Dobrý deň. Dnes v tomto videu preberieme problematiku fyziky v posilňovni. Fyzikálne javy a zákony nám budú demonštrovať naši ochotní pomocníci Dušan a František. Sily F1 a F2 pôsobiace na závažia na oboch koncoch tyče sú zhodné. Z toho vyplýva, že ťažisko tejto sústavy telies sa nachádza presne v polovici dĺžky tejto tyče. Ťažisko je presne v strede dĺžky medzi dvoma nosnými tyčami, takže teleso je v pokoji. Ťažisko je presne v strede, rovnako ako v prípade číslo 1, ale pri vysunutí ťažiska o dĺžku L za hranice nosných tyčí sa celá sústava telies prevráti na jednu stranu. Pozrime sa na tento prípad. Ťažisko sústavy telies je presne v strede, pretože ramená tyče sú rovnako zaťažené, iba že máme jednu nosnú tyč, to znamená, že ťažisko musí byť umiestnené presne na nej. V opačnom prípade strana tyče, ktorá má dlhšie rameno, preváži druhú stranu a nastáva pád. V tomto prípade sme použili tiež jednu nosnú tyč, avšak v hmotnosti jedného ramena sme znížili na polovicu, teda ťažisko sa posunulo v smere ťažšieho ramena do 2/3 dĺžky celej tyče. V prípade číslo 5 sme predĺžili ramená o x hodnotu. Pri zväčšení momentov síl pomer dĺžok pri pomere hmotnosti zostáva 2:1. Jedna tehlička závažia predstavuje 5 kg. Z toho vyplýva, že na lane je zavesených 15 kg. No s použitím kladiek vo výslednom smere zvislo nahor sme dokázali silu 150 N znížiť o 1/3 veľkosti na jednu kladku. Teda výsledne dvíhame 5 kg. Toto je koniec nášho fyzikálneho filmu v posilňovni. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.